slovenských síl. Uh, je vidno tam tí že nevedia presadiť, presadiť normálne svoj názor, tak vedia takéto odpečiny a my, keď sme prišli na toto námestie, aj to tu oni zaujíma, že my sme ich nejako nerušili. Pravde. Čiže vidieť, kto je viac inteligentný a kto viacej chápe cudzie názory. Oni to nie sú. Pravde. A to sa nás snažia presvedčiť, že my sme nejakí fašisti, že nepripustíme cudzie názory. My pripustíme cudzie názory, ale oni nie. Oni sú tí fašisti práve. Dáme na ja, že, že to čo je, že je hamba. Hamba! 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 hamba.